Tak sme tu opäť v kurze zázrakov. A dnes vám chcem povedať niečo iné. Niečo také, čo vám naozaj umožní prežívať svoj život lepšie, krajšie. A je to niečo, čo poznáme veľmi dobre a hodnotíme to ako dobro a zlo. Dobro a zlo sú dve strany jednej mince. Dobro bez zla nie a zlo bez dobra takisto nie. A o čo vlastne ide? Ide o to, aby keď ten svoj život žijeme a žijeme ho tak správne, aby to dobro prevyšovalo to zlo. Nie je účelom ísť svojim životom v rozladení, v smútku, v žiali. To nesúvisí so šťastným životom. Takže spýtam sa vás. Určite poznáte také príslovie. Všetko zlé je na niečo dobré a všetko dobré je na niečo zlé. A prečo sa to tak hovorí? Nuž, lebo tie veci tak pracujú. A záleží na nás samotných, ako sa tým svojim životom hýbeme. Či príjmame viac toho dobrého alebo toho zlého. A čo súvisí? Tá kvalita toho dobra a kvalita zla. Kvalita dobra sa spája s energiou lásky, ktorá je tu u nás na planete Zem. Tým pokladom, pre ktorý sa sem každý z nás rád narodí a hľadá tú lásku počas celého svojho života. A keď má to šťastie, tak ju nachádza a potom záleží len na ňom, ako riadi svoj život, aby mu tá láska neušla, aby s ním zostala. No a ten protipol k tomu dobru, k tej láske, nie je taká energia, hovorí sa jej strach. A strach prichádza zvonka. Striehne na nás odvšadiaľ. A je len na nás, aby sme sa nedali zastrašiť. Aby sme vtedy, keď to nastane, sa zhlboka nadýchli, a tomu sa budeme venovať na budúce, čo je dých. Aby sme sa nadýchli a akoby divák v divadle pozreli sa na javisko. Nie tej hry, ktorú práve sledujeme, ale na javisko svojho života. Takže, viete, keď nás, idem najprv k tomu zlému, keď nás najprv stretne to zlo, vždy nás to zasiahne. Nevieme sa z toho spamätať. Chodí to s nami, žije to s nami, sníva sa nám o tom. Čistá katastrofa. A potom spomenieme si, že možno babička nám to povedala, alebo niekto z našich predkov, že halo, že však to nikomu povedz. On ti povie svoj názor, tebe sa uľaví, spoznáš ten iný názor. Áno, ale keď preberám to zlé s človekom, ktorý je ochotný ma počúvať a tých posluchačov, nakoniec zistíme, že ich je pekná kopa. Tak rozprávame. A čo sa deje? Už my sa vlastne kúpeme v tej negatívnej energii toho strachu. A tí priatelia, oni nás počúvajú, no a potom odídu, ich sa to netýka. Ale nám to zostane. A všetko to, čo sme porozprávali a tie reakcie a akcie z toho vznikajúce, tak čo to robí? Je to ako ten povestný olej, ktorý prilievame do ohňa. Máme maličký ohník a my do toho kvapkame a šlejeme. A z malého ohníka je čo? No, takzvaná vátra zvrchovanosti. A to nie je dobré. Čiže tu sa treba zastaviť. Tuto prestať robiť. Zastaviť sa a spýtať sa sám seba, čo mi to má dať
Prečo sa mi to deje? Čo sú toto za situácie? Čo s tým môžem urobiť? A začať s tým naozaj pracovať. Tie komplikácie v živote, takzvané prekažky, áno, oni vás môžu zastaviť, aj vás istý čas zastavia, ale je to na tie otázky, aby ste sa spýtali a potom počúvali, čo dostávate ako odpoveď. No a potom, kedy ste úspešní? Keď zdoláte nejakú prekážku. Takže šup, ideme to zdolávať. Tak to zdolávajme. A potom naraz zistíte hlavne vtedy, keď sa započúvate do toho svojho vnútra. Čo vám to tam hovorí, taký malý tichý hlas? Áno, máme ho každý v sebe. A tí, čo sú takí akože nejdú do hĺbky, tak tí si to ani nevšímajú. Ale ja predpokladám, že vy, ktorí toto počúvate, tak vy idete do tej svojej hĺbky. Tak ho počúvajte, ten hlas. A aj keď sa vám to niekedy môže zdať ako to, čo vám ten vnútorný hlas nahovára pekne divné, to nevadí. Urobte to hneď, ako vám to prezradil. Urobte to. A ono sa niečo stane. Fakt zaujímavé sa to stane. Je to až tak fascinujúco zaujímavé, že keby sa vám to nestalo, tak tomu jednoducho neuveríte. Takže šup, robte to. A potom sa pozrite s odstupom, akoby na to javisko v divadle. A nájdete tam seba. Ako iného človeka. Človeka, ktorý už je iný život. A nečaká, že to šťastie mu spadne k nohám. On si ho vytvára sám. Svojimi akciami, svojim cítením, svojim vnímaním. Robte to. Dobre? No a teraz ako poďme k tomu dobru samotnému. Samotné dobro je super. Predstavte si, že ste niekto. Dieťa šťastený. Darí sa vám vo všetkom, na čo čiahnete. Máte skvelú prácu. Máte partnera alebo partnerku. Máte svoj dom na krásnom mieste v prírode s úžasnými susedmi, ktorí sa stávajú aj vašimi priateľmi. A okrem toho máte aj iných svojich priateľov z predošlého života. A je vám fajn. Môžete ísť na dovolenku snov na opačný koniec planety. Užívate si to tam. Ste zdraví. Nič vás netrápi. Tak si to užívate. A je to opojné, krásne. Ale ako dlho to môže byť také opojné a krásne? Ja mám také príslovie, že každý zázrak trvá len 3 dni. No je to tak. Nič netrvá večne. Keď nebudete pracovať ako pracovať v úvodzovkách na sebe, aby ste hľadali tie svoje vnútorné poklady, tak to šťastie to odletí. A keď vám takto odletí, tak padnete takzvané na zadok. Alebo sa dotknete toho svojho pomyselného dna. A čo? Ak chcete prežiť, tak sa musíte odraziť a vyplávať na hladinu. A tam vykuknete, zhlboka sa nadýchnete a môžete pokračovať. Pokračovať v tvorení. Tak, ako sme si to povedali predtým. Že príde ten tichý hlas, niečo vám prezradí, pošuška a vy ho vypočujete. Aha, tak takto. No tak ja to idem teda vyskúšať. Takže skúšajte. A keď sa vám to podarí, tak to bude fakt ten malý zázrak. Ale tešte sa z neho. To je to šťastie. A ja by som vám rada ešte nakoniec odporúčila nejakú dobrú knihu na prečítanie, ktorá by vás povzbudila. Tuto je. Toto si nepatrí. Tak.
Robin Sharma. Nich, ktorý predal svoje Ferrari. Prečítajte. A keď budete čítať, tak si to prečítajte. Niektoré z tých pasáží, čo tam sú, aj viackrát. Stojí to za to. A ja sa teším, že sa uvidíme na budúce znova. Takže pekný deň.